Ahojte, moje meno je Lívia a som spoluorganizátorkou druhého ročníka súťaže krásy Queen of Golf. Hlavným zmyslom a zámerom celej súťaže je zatraktívniť golf pre ženy, keďže je známe, že v minulosti hrali golf poväčšinou muži. Súťažný koncept tohto roku je zvolený a teda pozostáva zo semifinále a finále. Na semifinále bude účastných 20 dievčat, z ktorých sa následne vyberie 12 do finále. Všetky naše semifinalistky prešli castingovým výberom a spolu na castingoch bolo účastných až 52 dievčat. A aktuálne sa nachádzame na golfovom fotení semifinalistiek.